Další tak naspäť. Tak sa to jak nepousí. Ale ty! Pojď to bam. Bam. Jasné, všetko. Smejkovia. Toto je proste Machová. Proste uliča Machová v Bratislave na Slovensku. To mi furt volá. Haló. No dobre, poďme, už minút zvládne to. Haló. Vieš, koľko tam je toho ešte? No, kto je tam? Dal si v bělbu. A čo to brána? Jak malý sámku teraz zháte. Nejaké boky, čo to je? Áno, Aj tebe, všetko dobre. tomu vidíme pekne. Dobre, môj zlatý, jak som sa omlal, no. Čau. Poďme. Čo sa vzdal? To je tak, keď nepijem, vieš. Že? Wow, hej, dobre, že... Sosia, neviem čo. A bam. Samka, moja tata, kamosa Janka, najlepšia Petra tata a Samka. Bam. YouTube, ten má nové videa. Niečo tam majú, ešte niečo tam majú chlapci, to nevíte, nejaká má to vtářky zasa. Mám milióny videí, to nevidíte. Lajky. S nějakou duchami to ukazujem. Okej. Ahoj. To ukazuje ducha. Mně to ukazuje ducha. Ej. Tánetka.